Dobrý deň, moje krásne duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020. Verím, že sa máte dobre a srdečne vás vítam pri dnešnom kolektívnom čítaní, ktoré bude venované jednému z najzaujímavejších dní celého roku 2026. 12. augusta sa totiž na oblohe stretáva hneď niekoľko výnimočných javov. Nov mesiaca, úplné zatmenie slnka, ktoré bude viditeľné v niektorých častiach sveta, a zároveň obdobie, počas ktorého bude možné na rannej oblohe pozorovať viacero planét naraz. Nie je to preto prekvapením, že práve tento dátum priťahuje pozornosť astronómov, milovníkov nočnej oblohy a aj mnohých ľudí, ktorí sa zaujímajú o spiritualitu. Dnes sa spolu pozrieme na to, čo sa na oblohe skutočne odohráva, čo jednotlivé javy symbolizujú, aké zamyslenie nám môžu priniesť do každodenného života a na záver sa ako vždy pozrieme aj na kolektívny tarotový výklad. Prečo je tento deň taký výnimočný? Každý rok zažívame splny. Každý rok zažívame nový. Z času na čas prichádzajú zatmenia a planéty sa neustále pohybujú po svojej dráhe. Len veľmi zriedkavo sa však stane, že sa niekoľko zaujímavých astronomických javov stretne v takom krátkom časovom období. Práve preto vzbudzuje 12. august toľko pozornosti. Nie preto, že by vesmír zrazu fungoval podľa iných zákonov, ale preto, že nás obloha prirodzene pozýva zastaviť sa a uvedomiť si, aké malé miesto zaberáme v obrovskom priestore vesmíru. A práve v takých veľkých chvíľach si človek často položí aj tie najdôležitejšie otázky. Kam smerujem? Čo je pre mňa naozaj dôležité? Čo by som chcela alebo chcel vo svojom živote zmeniť? Na rozdiel od splnu, keď mesiac žiari v celej svojej kráse, nov predstavuje začiatok nového mesačného cyklu. Mesiac sa na oblohe takmer stráca. Nie preto, že by prestal existovať, ale preto, že nastáva obdobie ticha. A práve ticho býva často miestom, kde sa rodia tie najväčšie myšlienky. Nov nás prirodzene vedie dovnútra. Je vhodným obdobím na nové rozhodnutia, na plánovanie, na vytvorenie novej vízie. Nie je to čas veľkého hluku. Je to čas, keď môžeme zasadiť semienko. Možno ešte nič nevidíme. Možno ešte nepoznáme výsledok, ale vieme, že všetko veľké sa raz začínalo ako malá myšlienka. Jedným z najfascinujúcejších úkazov, ktoré môže človek na oblohe pozorovať, je zatmenie slnka. Na krátky okamih sa mesiac dostane medzi Zem a Slnko. Denné svetlo sa začne meniť. Obloha stmavne. A človek si uvedomí, aké vzácne je svetlo, ktoré považujeme za samozrejmosť. Od nepamäti bolo zatmenie v rôznych kultúrach symbolom veľkých zmien. Nie preto, že by samo spôsobovalo udalosti na Zemi, ale preto, že je takým silným vizuálnym zážitkom, že prirodzene vedie človeka k zamysleniu. Aj v našom živote niekedy prídu obdobia, keď máme pocit, že svetlo na chvíľu zmizlo, že nevidíme riešenie, že stojíme na križovatke. No presne tak, ako zatmenie netrvá večne, ani naše náročné obdobia nie sú trvalé. Svetlo sa vždy vracia a často práve po období tmy vidíme svoju cestu oveľa jasnejšie. Ďalším zaujímavým javom tohto obdobia je možnosť pozorovať viacero planét naraz. Od nepamäti sa ľudia pozerali na nočnú oblohu s úžasom. Planéty boli pre nich symbolmi poriadku, rytmu a neustáleho pohybu. Dnes vieme, že každá z nich obieha okolo Slnka vlastnou rýchlosťou. A predsa sa z nášho pohľadu občas zdá, ako by sa na oblohe stretli. Je to krásna pripomienka toho, že aj keď každý z nás kráča vlastnou cestou, občas sa naše životy na chvíľu pretnú. Niektorí ľudia prídu do nášho života na niekoľko dní, iní na mnoho rokov a každý z nich nám niečo odovzdá.
Možno si teraz kladiete otázku, čo všetko toto znamená pre náš každodenný život. Či sa na tieto udalosti pozeráte z vedeckého pohľadu, alebo ich vnímate predovšetkým symbolicky, môžu byť krásnou príležitosťou zastaviť sa a pozrieť sa na svoj život z väčšieho nadhľadu. Obloha sa neustále mení. Strieda sa deň a noc. Prichádzajú ročné obdobia. Mesiac dorastá, ubúda a opäť sa rodí. A rovnako sa meníme aj my. Možno ste si v posledných týždňoch všimli, že čoraz častejšie premýšľate o tom, čo vám už neprináša radosť. Možno cítite, že dozrel čas niečo ukončiť. Alebo naopak, že vo vašom srdci rastie túžba začať niečo úplne nové. Niektorí z vás môžu počas nasledujúcich dní pocítiť silnejšiu intuíciu. Iní si uvedomia, že už príliš dlho odkladali rozhodnutie, ktorého sa obávali. Niekto možno nájde odvahu povedať pravdu. Niekto odpustí. Niekto sa rozhodne viac veriť sebe než strachu. A niekto možno urobí prvý krok k životu, o ktorom už roky iba sníva. Veľké životné zmeny totiž zriedkavo začínajú veľkým gestom. Častejšie sa začínajú jediným rozhodnutím. Jedným pokojne vysloveným áno, alebo jedným odvážnym nie. Najsilnejšie môže toto obdobie rezonovať s ľuďmi narodenými v znamení leva, vodnára, býka a škorpióna. Práve tieto znamenia bývajú pri novoch a zatmeniach často pozývané k hĺbším životným zmenám. Lev môže cítiť potrebu viac dôverovať sebe a prestať hľadať potvrdenie svojej hodnoty u druhých. Vodnár môže prehodnocovať svoju budúcnosť, priateľstva alebo smer, ktorým sa chce ďalej uberať. Býk môže pocítiť potrebu opustiť prílišné pohodlie a dovoliť si urobiť krok do neznáma. Škorpión môže uzatvárať jednu významnú životnú kapitolu, aby sa mohla začať ďalšia. Samozrejme, tieto energie nie sú určené iba niektorým znameniam. Každý z nás prežíva svoj vlastný životný príbeh. A možno práve dnes nastal okamih, keď sa jedna jeho kapitola pomaly končí a ďalšia sa začína písať. Existuje jedna krásna myšlienka, ktorú si počas tohto obdobia môžeme pripomenúť. Keď sa na chvíľu zatmie slnko, neznamená to, že prestalo svietiť. Je tam stále. Len ho na krátky okamih nevidíme. A presne tak je to niekedy aj s nádejou. Aj keď ju práve necítime, aj keď máme pocit, že sme zostali sami, aj keď nevidíme riešenie, neznamená to, že prestala existovať. Možno iba na chvíľu zakryli naše obavy, ale svetlo sa vždy vracia. A často práve po období najväčšej tmy dokážeme najlepšie oceniť jeho silu. Rituál nového začiatku. Ak budete mať počas týchto dní chvíľku pre seba, skúste si vytvoriť malý osobný rituál. Zapálte si bielu sviečku. Vezmite si čistý papier. Na jednu stranu napíšte všetko, čo chcete vo svojom živote nechať za sebou. Strach, pochybnosti, staré krivdy, presvedčenia, ktoré vás zbytočne obmedzujú. Potom papier otočte. Na druhú stranu napíšte 3 veci, ktoré chcete počas nasledujúcich mesiacov vedome rozvíjať. Možno je to väčší pokoj, viac zdravia, láska, odvaha alebo dôvera vo vlastnú cestu. Nakoniec položte obe ruky na papier. Zatvorte oči. Niekoľkokrát sa pokojne nadýchnite a predstavte si, že pred vami vychádza nové slnko. Nie na oblohe, ale vo vašom vlastnom srdci. Mantra tohto obdobia. Dôverujem životu. Spokojom prijímam všetko nové. Nechávam odísť to, čo mi už neslúži. Svetlo mojej duše ma vedie správnym smerom. A teraz sa spolu pozrieme na kolektívny tarotový výklad. Ak môžete, na chvíľu sa pohodlne usaďte. Zhlboka sa nadýchnite. Zatvorte oči. Predstavte si otázku, na ktorú by ste dnes najviac chceli poznať odpoveď. Nemusíte ju vysloviť nahlas. Stačí, ak ju pocítite vo svojom srdci.
Nechajte všetko ostatné na chvíľu odísť. A spoločne sa pozrime, aké posolstvo nám k tomuto výnimočnému obdobiu prinášajú tarotové karty. Takže prosím späť, dajte nám kolektívne čítanie 12. august 2026. Čo chcete odkázať, na čo chcete upozorniť, kde sú bloky, problémy, o čo tu ide. Čím budeme najviac ako kolektív pracovať. 12. august 2026. Oh, wow. OK, prečo som podával? Ja to iba posuniem takto, aby ste to videli. 3 karty, ktoré teraz vyšli, sú všetky 3 koruna čakra. Tretie oko. Takže pozrite sa na to. Karty sú tu všetky čakry, samozrejme. Je ich veľmi, veľmi veľa, 80 čosi. A keď spadne, a pozrieme sa na štvrtú, OK, tá je iná, fajn. Keď spadnú 3 z tej istej čakry, tak to samozrejme nie je žiadna náhoda. Áno, ide o čakru tretieho oka, kde sídli naša intuícia. Presne táto tu. Presne táto tu. Medzi obočím. Priestor medzi obočím. Wow. Takže prosím späť, ukážte nám, s čím budeme pracovať najviac počas tohto výnimočného obdobia. A toto je výnimočné obdobie, určite ste čítali o tom veľa na internete. Mnoho spirituálnych lídrov sa naozaj venuje tomuto obdobiu a dočítate sa pozitívne, aj nie veľmi pozitívne veci, ale tento kanál tu nie je o to, aby sme ľudí strašili. Je o to, aby sme vám opäť dali moc do vlastných rúk a aby ste cítili, že áno, ja som strojcom svojho šťastia, svojej budúcnosti a ja si vyberám, čo mi slúži, čo mi neslúži a ako bude vyzerať moja budúcnosť. To je v mojich rukách, to je moje rozhodnutie, to sú moje voľby, to je moja slobodná voľba a nikto a nič ma nezastaví. Čo je mi dané, čo som si určil predtým, než som sa narodil do tohto fyzického tela, to mi patrí a nikto a nič to nemôže zastaviť. Iba ja, ak sa rozhodnem, že už to nechcem. OK? Takže intuícia. Intuícia. Podnázov hovorí, dôverujte. Budete možno dostávať veľmi veľa informácií, programov. Začnú tu byť uvedomenia. Nasledovanie, guidance, čiže vyššie bytosti, energie, anieli, akokoľvek ich voláte, tie týmy, ktoré sú okolo vás a neustále s vami pracujú, vaše spirituálne rodiny, duše, spojené soul families, duševné rodiny. Tieto energie neustále pracujú pre vás. Nie proti vám, nie vedľa vás, ale pre vás a s vami. Neustále. Prečo? Pretože vidia tú vašu cestu, ktorú ste si určili a nemajú tam limitáciu lineárneho času, ako máme tu, že minulosť, súčasnosť, budúcnosť, ale vidia všetky tieto línie naraz. A nie len tieto línie, dokonca vidia aj všetky tie paralelné možnosti, ktoré sa vytvárajú za každým, keď sme v dileme. Čiže keď ja som v dileme, mám na stole jablko a mám na stole pomeranč, keď si ja vyberiem jablko a toto budem teraz jesť, tak toto je moja časová línia, ktorú si pamätám a s ktorou tu a teraz pracujem. Ale tá druhá verzia mňa, ktorá si vybrala pomeranč, sa tiež automaticky rodí. A začína byť Kate, ktorá je pomeranč a všetko, čo sa deje s ňou. V paralelnom vesmíre, v paralelnej dimenzii. Tieto spirits, souls a tieto teda duše, anieli, týmy, oni vidia obidve Kate. Aj tá, ktorá zjedla jablko, aj tá, ktorá zjedla pomaranč. A čo sa s ňou stalo? Aj v minulosti, aj v súčasnosti, aj v budúcnosti. A to sú tzv. Tie paralelné vesmíry, dimenzie a tieto veci. A preto je veľmi dôležité skutočne komunikovať s týmito týmmi. Či už to budete robiť sami pomocou meditácie, že sa budete napájať a naozaj budete získavať tieto insights, tieto informácie, ktoré k vám budú chodiť, budete kanálovať tieto informácie z vlastného vnútorného ja alebo od tímov,
To je jedna možnosť. Druhá možnosť je, ako sa napojiť na tieto energie, je naozaj cez tarotového čitateľa, pretože ten je intuitívny. Samozrejme, musí to byť intuitívny tarotový čitateľ. Nie sú všetci tarotoví čitatelia intuitívni. Čo to znamená? Nie všetci majú tieto insights, tieto komunikácie. Niekto vie iba teóriu kariet, ale niekto vie teóriu kariet a taktiež má intuíciu, kanáluje informácie. Ja som intuitívny čitateľ tarotu a aj moji študenti, ktorí dnes samozrejme na YouTube máte veľa ľudí, ktorí číta tarot, mnohí z nich sú moji študenti, ktorí sú tiež intuitívni tarotoví čitatelia. Ten, kto je intuitívny, tak to uvidíte v jeho opise, že som intuitívny tarotový čitateľ. To slovo tam musí byť, ak je. Ak tam nie je, tak je samozrejme jasné, že je to čisto teória kariet a tam je rozdiel. Strácate jednu veľmi dôležitú informáciu. Tie insights, tie informácie, ktoré nám idú z týchto bytostí, ktoré kanálujeme ako médium, sú veľmi, veľmi dôležité samozrejme. Tam je tá informácia tých paralelných vesmírov, časov, priestorov a samozrejme aj toho, čo sme si určili. OK, porozumenie, zobudenie, uvedomenie si a sebaevaluácia alebo sebaohodnotenie. Toto sú všetko veci, ktoré dokážeme získať sami pomocou meditácie, pomocou toho, že sa napojíme na to svoje vlastné vnútorné ja. Mnoho ľudí nevie, ako sa napojiť na to svoje vlastné vnútorné ja. Preto ja odporúčam zažiť aspoň raz za život karmické čistenie pomocou Reiki, ktoré sa deje v online spojení, ako chcete so mnou, aspoň ja ho tak robím cez Zoom. A v podstate za tú hodinu aj čosi, čo sme spolu online, vy budete kanálovať sami informácie z vnútorného ja, z tohto tretieho oka. Čo je samozrejme super hodnotná informácia, pretože rozumiete teraz, ako to vaše vnútorné ja s vami komunikuje. Počas Reiki spela, alebo teda karmického čistenia, ja vám nehovorím, čo boli vaše minulé životy, vy to hovoríte. To je veľký rozdiel, pretože veľakrát ľudia idú k niekomu, kto im tam niečo hovorí a potom je dosť také pochybňujúce, alebo dá sa to spochybniť, že či je to pravda to, čo mi ten človek hovorí, alebo nie. V momente, keď to hovoríte vy sami, tak vlastne nemali by ste to spochybniť, iba ak by ste neverili samým sebe. OK? Čiže áno, insights definitívne. Čo to znamená? Že sa akoby 12. augusta otvára portál, kedy je tenučký ten VR medzi 5D a 3D. My sme v 3D, toto je trojdimenzionálna realita. A teda 5D reality sa konečne znova na nás môžu napojiť. A to sa deje aj v novembri. Každý rok to máme v novembri, že ten VR je tenší. Ale teraz, 12. augusta, sa otvorí aj tenšie. A nezabudnime, že predtým bola levia brána 8. augusta. Ak ste nevideli video, pozrite si ho, pretože samozrejme tam sa isté energie otvorili a tie sa budú preťahovať až do tohto 12. augusta. Aj ďalej, hej, to bude celá táto energia začne už od 5. augusta do 20. augusta. To bude veľmi významný mesiac. Takže áno, insights prídu kanálované informácie. Vycítite ich, živé sny, signály, synchronicity, náhody takzvané, ktoré voláme, hej? Čiže uvidíte možno rovnaké číslo na hodinách, stále sa pozriete na hodiny a bude stále 11:11 alebo 12:12, to je jedno, nejaké synchronicity, rovnaké čísla. Možno sa pozriete na ulici a stále uvidíte to isté slovo, ktoré vás neustále prenasleduje z nejakej reklamy, ale jedno špecifické slovo uvidíte vo viacerých reklamách, vo viacerých billboardoch a poviete si, wow, toto slovo je dôležité. Ďalší, zapnete rádio, je tam jedna pieseň. Druhýkrát zapnete, alebo ste niekde vo verejnom transporte a znova je tam tá pieseň. A poviete si, OK, tak toto nie je náhoda. Čo hovorí tá pieseň? Aké sú jej slova? A začnite analyzovať, čo je text tejto piesne. Čo mi chce tým povedať tá vyššia dimenzia. Tretie oko samotné také, aké je. Definitívne je to všetko o intuícii, o týchto informáciách, ktoré k vám prídu. A prídu k vám hojne, naozaj hojne. Toto nebude jedna dôležitá informácia, to tu bude veľmi veľa informácií od vašich predkov, od vašeho aniela strážneho, od rôznych ďalších energií. Ďalšia čakra, ktorá sa nám tu ukázala, je čakra potešenia, pleasure.
veľmi zaujímavé. Samozrejme je to čakra spojená, sakrálna čakra, ktorá je spojená s kreatívnosťou a so sexuálnou energiou. Málo kto vie, nehovorí sa to veľmi naširoko, ale je to realita de facto, v Reiki to učím ja v mojich kurzoch, že áno, sakrálna čakra, to je inak čakra, ktorá je pod pupkom, táto oranžová. Ja som povedala pomaranč, že? OK. Takže pomaranč, áno, ja tú oranžovú farbu zachytávam teraz počas tohto čítania. Takže áno, oranžová farba, sakrálna čakra. A teda čo málo kto vie, je, že keď ja mám pravidelnú, zdravú sexuálnu aktivitu, ktorá pochádza samozrejme z čo najhlbšej lásky a spojenia, aké môžem zažiť, tak vtedy ja sa napájam na kreatívnu vlnu, na kreatívnu frekvenciu, na frekvenciu, kde ja rodím nápady. Áno, tu sa aj rodia deti, to je tá plodnosť, ale sa tu rodia aj nápady, kreatívnosť. Čo znamená kreatívnosť? Kreatívnosť znamená našu inteligenciu, že nájdem riešenie nejakej situácie, akejkoľvek situácie rýchlo a efektívne. Čiže kreatívnosť je presne o tom, že sa napájam na hojnosť, na financie, na peniaze. Vtedy, keď ma napadajú plodné nápady, začnem ich aplikovať v ďalšej fáze a nakoniec mám samozrejme ovocie mojej námahy. Čiže peniaze v našom preklade modernom. Takže toto je veľmi dôležité. Vyzerá to, že tu získate, milé dámy a páni, informácie, ktoré sa budú týkať vašej budúcnosti a vašej finančnej hojnosti. Na to, aby ste sa napojili na svoju verziu, ktorá žije, pozrite sa, ako tu ona je, ktorá žije v absolútnom bliss. Bliss je po anglicky, neviem po slovensky, kde naozaj žijeme v hojnosti, kde si užívame života, absolútne carpe diem, nič nemusím, iba som. Ona nič nemusí, ona iba je. Všimnite si, jedna noha je vo vode, čo znamená emócie, a druhá noha je vo vzduchu, čo je zase logika. Čiže toto je žena, ktorá pendluje medzi logikou, logickým myslením a tým, čo vedome chce, medzi tým, čo cíti, je pre ňu pozitívne, dobré, výživné. A niečo pije, nejaký drink, má zatvorené oči a užíva si každý moment. Je prítomná, je 100% tu a teraz. Ona neuteká nikde do budúcna alebo do minulosti. Ona je tu a teraz a užíva si tento súčasný moment. A je vo frekvencii tak vysokej, že z tohto bodu môže skutočne manifestovať všetko, čo chce. Vzťah, lásku, zdravie, krásu, financie, hojnosť. To je hojnosť. Všetky tieto veci, ktoré som spomenula. Takže pod názov karty hovorí enjoyment, potešenie, krása, senzualita a užívanie si, indulgence, vychutnávanie si skutočne toho života. Carpe diem, absolútne carpe diem. Wow! A všetko to začína ale v tom našom treťom oku. Nepodceňovať. Inak, ak chcete, pozrite si na mojom kanáli Sirius Tarot 2020 v playliste je časť, ktorá sa volá Všetko o Reiki. Nie len, že tam nájdete video o Reiki liečbách na diaľku, o karmickom čistení pomocou Reiki, ktoré som teraz spomenula aj z regres minulých životov, ale je tam aj špecifický video pre túto čakru tretieho oka. A teraz prišiel čas si naozaj toto video pozrieť, pretože je to tu jasné. Z niekoľkých kariet, ktoré sa venujú tretiemu oku v balíčku, sme dostali ich viaceré. Možno ostali ešte, toto už nie je tretí oko. Moment, pravdepodobne všetky. Ja sa pozriem, lebo toto je 7 korunná. Ja si myslím, že nám dali úplne všetky na tretie oko. Nie, ešte je tu Dreams, ok, jedna ešte. A to je všetko. Všetky ostatné sú koruna čakra. Takže zoberte si, že z raz, dva, 3, 4 karty na každú čakru a potom sú tu ešte nejaké také špecifické, ktoré iba hovoria názov tej čakry. Takže 4 karty, ak sú na každú čakru, tak naozaj my sme sa tu dostali k 3 z nich.
Ja to iba ešte kontrolujem, preto ma ospravedlnite chvíľočku, aby som vám dala áno, ešte tu jedna, ok, táto je správna. Táto už nie. Ani táto. OK, tak toto je všetko. A ešte vizualizácia. OK. Takže toto sú všetky karty, ktoré sú na túto čakru v balíčku. V tomto hrubom balíčku, OK. A dali nám 3 zo 6. Veľmi ťažké by vypadli presne tieto 3. Čiže náhody neexistujú. Toto je váš dôkaz o tom, že naozaj sú tu prítomné tieto energie, pomáhajú nám a naozaj doslova mi drgajú do ruky, ktoré karty majú vypadnúť. Toto sa nedá naplánovať. A tu je vysvetlenie toho, prečo, čo sa vlastne bude diať. Toto sa bude diať. Nová kreatívnosť, nový projekt, niečo, čo vám prinesie finančnú hojnosť. Finančnú hojnosť, potešenie, stabilitu, prítomnosť, krásu, senzualitu, užívanie si života, carpe diem. A toto je tak dôležité, to potešenie. Mnoho ľudí, v podstate každý jeden človek chce mať potešenie zo života. A málo kto si ho vie dopriať. Pretože na potešenie ja najskôr musím prejsť rôznymi vrstvami a jednou z nich, veľmi dôležitá, je vďačnosť. Aby ja som si užila to, čo mám, ja za to najskôr musím byť vďačná. Nemôžem byť v tejto energii, keď ja mám pocit nedostatku, keď mám pocit, že mi niečo chýba, alebo že niečo je nefér v mojom živote, že niekde mi vesmír ublížil, ukrivdil, alebo niekto. Vtedy ja nemám šancu, keď ja neviem odpustiť, neviem sa posunúť od minulosti a minulých ublížení, keď ja nemám isté veci spracované, tak ja si nemôžem tu a teraz užívať to, čo mám a byť za to vďačná. A ešte nie len, že som za to vďačná, je tam tá najvyššia úroveň je potom ten enjoyment, tá pleasure, to potešenie. Pretože to už je ďalší level. A už vďačnosť je fantastická vibrácia, to vieme. A toto je ďalší level. Čiže wow. My v podstate, keď sa opýtate aj ľudí, kto chce vyhrať lotériu, tak čo vám povie, že chce presne tento moment. Chce tento moment. Takto žiť. Prečo chcete vyhrať lotériu? Lebo sa chcem takto cítiť. Prečo chceš byť finančne nezávislý? Lebo sa chcem takto cítiť. Prečo chceš byť, ja neviem, mladá, krásna? Lebo sa chcem takto cítiť. Ten enjoyment, tá emócia je tá motivácia, ten hlavný motor, ktorý ženie, hlavné palivo, ktoré ženie celý tento motor. Nás ako človeka, ako bytosti. Je dostať sa presne do tohto stavu. Toto je konečná cieľová stanica. A áno, ja som to povedala, ak budete pozerať video o karmickom čistení, tak pozrite si ho, pretože tam ja presne hovorím o tom, že posledné roky moje karmické čistenia, keď ľudia hovoria svoje príbehy, nehovoria negatívne príbehy, ale paradoxne posledné roky hovoria pozitívne príbehy z minulých životov. Čo je veľký shift, veľký posun. Pretože kedysi, áno, sme mali PLR-ka dosť ťažké, kde ľudia videli seba, ako im niekto ublížil, alebo ich zabil, alebo zabili oni niekoho. Teraz toto už dávno som ja nepočula takéto životy. Všetko je to o tom, že sa ľudia napájajú na presne túto energiu, že im to vnútorné ja ukazuje, aké to je byť šťastným. Aké to je byť šťastným, pretože niekde sme zabudli na tejto ceste životom, ako to vlastne máme preciťovať také šťastie. My nevieme, čo to je to šťastie. Hľadáme ho stále, ale nevieme sa energeticky napojiť na túto emóciu. Lebo sme ju buď nikdy nezažili, alebo keby sme ju zažili, tak sme ju nevedeli definovať, že toto je ono. Takže v tom karmickom čistení, keď sa vám ukáže šťastný život, vy zrazu preciťujete tento šťastný život a poviete si, wow, ja už viem, čo to znamená byť šťastná, ako sa mám cítiť. A teda potom tento život mi dáva zmysel, pretože keď ja sa opäť napojím na tú energiu šťastia, tak ja ju budem vedieť definovať a poviem si, OK, tak toto je to, čo som prežila v tom karmickom čistení, keď som bola tou a tou ženou tam a tam, alebo tým a tým mužom tam a bola som tam veľmi šťastná. Toto je ono, teraz to cítim znova a
tým pádom viem, že som na správnej ceste. Už rozumiem tej svojej intuícii, čo mi celé tie roky hovorila. Snažila sa ma naučiť, aké to je byť šťastnou, čo mám cítiť, aby som to mohla deklarovať za šťastné, za potešujúce, za krásne, pozitívne. Wow. Veľké, hlboké myšlienky, ďakujem Spirit. Takže poďme teraz na tarotové karty. Ukážte nám nejaký príbeh, niečo, o čom to ešte stále toto je. Rozvinieme tému. Potešenie. O čom je toto potešenie? Spadlo ich veľa, ale ok. Slnko, yes. Slnko je najšťastnejšia karta z celého tarotu. Čiže áno, inak na spodu deku boli 3 mince v reverze, čo by znamenalo, že samozrejme 3 mince sú väčšinou tímová práca, spolupráca. Či už tým je moja rodina, moji kolegovia v práci, alebo tie týmy anielské, ktoré sme spomenuli pred chvíľou. A tu ten jasný rebrík, kde šplhám, idem hore, čiže zvyšujem svoju vibráciu, približujem sa k svojim snom a túžbám. A síce sme na púšti, tu je zelená koruna, tu je tieň, kde sa môžem schovať, tu je bezpečie. Wow. Ale je to spojené s tým tímom, ktorý sme spomenuli. Tým, ktorý sa nachádza v tých intuitívnych realmoch, nie tu v 3D. Takže slnko. Najšťastnejšia karta z celého tarotu. Silná solar plexus energia, levia energia, sila. Slnko reprezentuje silu. Áno, máme zatmenie slnka. Čiže isté oslabenie na to, aby sme mohli byť silnejší hneď po ňom. 2 mince. Dimenzia. Dilemy. Mám, nemám. Ísť dopredu, neísť dopredu. Prijať príležitosť, neprijať príležitosť. Yin, yang. Deň, noc. Opozita, protiklady, dobré, zlé, správne, nesprávne. V tarote vieme, že správne, nesprávne neexistuje. Každé rozhodnutie je správne v tom momente, kedy ho urobíme. Čiže tu ide skôr o to, že máte byť rozhodnejší. Čiže ak získate tú intuitívnu informáciu, ak vám 5D alebo vaše vnútorné ja povie niečo, urob toto, napríklad vám povie, otvor si YouTube kanál, alebo začni robiť konečne to, čo si chcela robiť už posledné 2 roky a stále si to odkladala. Začni to tu a teraz. Je to o tom rozhodnutí. Vy musíte sa rozhodnúť. Musíte sa rozhodnúť. Tu a teraz, 12. august, musí padnúť rozhodnutie. Teraz to urobím. Teraz to vyjde. Teraz som pripravená. 5D mi to hovorí. Hierofant. Kontrakt, dohoda, absolútne uvedomenie si, že toto je de facto záruka mojej pozitívnej budúcnosti. Hierofant môže reprezentovať v tarote štatutárne orgány, ministerstva, lokálne orgány ako miestny, mestský úrad a tak ďalej, krajské úrady, organizácie, kostol, cirkev. Taktiež ale môže reprezentovať našu prácu a teda našu zmluvu pracovnú. Alebo vo vzťahoch manželský kontrakt, manželská zmluva, dohody. Na čom sme sa s niekým dohodli. Znamená to ale tiež ísť podľa pravidiel. Ísť a hrať podľa pravidiel. Nepredbiehať, nepodvádzať, neposúvať polovičné informácie alebo nepravdivé informácie alebo skrývať isté informácie. Tu ide o čistú komunikáciu, o férovú hru, o čistý deal. Teraz si vyjadrím, čo chcem a idem za tým. A nerobím žiadne skratky, neprevrátim nejaké informácie, nezatajím niečo, ale naozaj hrať podľa pravidiel. Musí to byť. Ak je to biznis, musí to byť čistý biznis, dobrý pre mňa, dobrý pre spoločnosť, dobrý pre celé životné prostredie, planétu Zem. A taktiež musí to byť čistý legálny biznis, kde budem všetko priznávať, zdaňovať a tak ďalej.
Tu ide o tú čistotu toho. Vidíte, ten kríž je, všade je ľad, tu je jeden roztopený, jedna malá lagúnka roztopená a v nej je ten kríž, ktorý samozrejme reprezentuje to, čo sme doteraz obetovali. Sacrifice. Toto je ten sacrifice, obeta, kríž, kresťanstvo. To bola celá cesta obety kresťanov. My dnes si užívame to, že si môžeme vyhlásiť, som kresťan, alebo nie som kresťan. Ale tá cesta kedysi nebola taká jednoduchá. Všetci, čo boli svätí, dnes, čo považujeme za svätých, to sú ľudia, ktorí naozaj doslova boli ukrižovaní alebo týraní a ktorí sa obetovali za to, čo my dnes si môžeme iba vyhlásiť slobodnou vôľou. Je to neskutočný proces a toto je to isté. Vy ste niečo robili dlhé roky, možno dlhé stáročia, mnohé životy, ale tu a teraz je ten ideálny čas skutočne nastoliť tieto čisté pravidlá, ak ich dodržíte. Nikto a nič vás nezastaví. Toto je prísľub vyšších dimenzií. Nikto a nič vás nezastaví. Je tu jediná podmienka, férová hra. Čistá hra. 10 mincí absolútne. Hojnosť. Viac ako 10 v tarote neexistuje. Čiže 10 mincí znamená absolútna finančná sloboda. Bum. Posledná karta. Poslík mečov. Definitívne príde tu informácia. My vieme, že príde intuitívne, bude vo vašej mysli, pretože meče sú myseľ, logika. Takže budú vo vašej mysli a je to možno spojené naozaj s online, so svetom, ktorý bude to cesta, vycestovanie niekde a niekto kľúčový sa k nám priblíži, niečo nám povie, niečo nám ponúkne. Bude to naozaj cesta, zahraničie, alebo je to naozaj online komunikácia, je to niečo z World Wide Web, s internetom, s online službami, ale obidve sú správne, čiže u každého to bude inak. Toto je opäť kolektívne čítanie, čiže každý si zobrie to, čo si musí zobrať z tohto čítania. A ostatné samozrejme ignorujte. Čo je vaše a neminie vás. Posledná rada, čo teda radíte? Truth be told. Yes. Ja som inak čakala kartu, ktorú som hovorila, ale nechcem nájsť, to vám ju ukázať. By the rules, tá, ktorá hovorí o tom, že musíme hrať podľa pravidiel. Tu som čakala veľmi silno. Táto, by the book. Presne, by the book. Toto som čakala. Znova je tu púšť, je tu to následovanie, tá hierarchia toho všetkého, že musím následovať isté pravidla, ale nie. Dali kartu Truth be told, čiže základ je tá pravda, tá čistota, áno, a opakujú, čistota, rozumiem. Takže ďakujem späť, takže áno, čistota, tie masky musia opadnúť, imič, ktorý nám už neslúžil. Možno sme si nasadili aj my nejakú zlatú masku na tvár a chceme zapadnúť niekam, do spoločnosti, do pravidiel, do systému, do módy, do trendu. Ale v realite Spirit hovorí, ty si múdrejší než trend, než masky, než imič. Ty si otvor len to svoje srdce, maj tu svoju vnútornú múdrosť a tá ťa dostane tam, kam chceš ísť. K hojnosti, k úspechu, k pocitu šťastia a k tomu potešeniu, ktoré všetci hľadáme. Wow, absolútne fantastické čítanie, milé dámy a páni. Takže toto bolo dnešné kolektívne čítanie na energie, ktoré sú venované výnimočným nebeským udalostiam 12. augusta 2026. Ak s vami dnešné čítanie rezonovalo, vyhláste si ho za svoje v komentári. Napíšte jednoducho, vyhlasujem si toto čítanie za svoje, alebo kľudne si to môžete prispôsobiť. Potešenie je moje, alebo už cítim potešenie. Keď sa pozrieme na nočnú oblohu, možno sa nám zdá, že vesmír je nekonečne veľký a my sme v ňom iba malou súčasťou. A predsa nie je to práve človek, ktorý dokáže meniť svoj vlastný život. A predsa je to práve človek, ktorý dokáže meniť svoj vlastný život. Nie sú to planéty, nie sú to hviezdy a nie je to zatmenie slnka, ale rozhodnutia, ktoré robíme každý deň. A toto je to rozhodnutie, ten moment rozhodnutia tu je. Dilema sa musí skončiť. Vy musíte sa rozhodnúť, musíte sa nasmerovať, presmerovať. Možno práve dnešný deň bude tým okamihom, keď si dovolíte veriť o trochu viac.
odpustiť o trochu úprimnejšie, milovať o trochu hlbšie a vykročiť smerom k životu, ktorý je skutočne váš. Nech vám toto výnimočné obdobie prinesie pokoj do srdca, múdrosť pri rozhodovaní a odvahu nasledovať cestu, ktorú pre vás pripravila vaša vlastná duša. Viac informácií o mne, mojich službách nájdete na www.siriustarot2020.com. Tam sa taktiež nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne v ňom nájdete nové spirituálne zamyslenia, rituály, techniky na zvýšenie vibrácie, vedomú manifestáciu, zdravie, krása, osobný rozvoj. To sú témy, ktoré rozoberáme. Ako poďakovanie získate hneď po prihlásení aj moju meditáciu plného vedomia. Moje služby, ako sú reiki liečby na diaľku, súkromné tarotové čítania, regresné terapie minulých životov spojené s reiki, kvetové esencie doktora Bacha, kurzy reiki a kurzu tarotu, všetko si môžete objednať prostredníctvom e-mailu siriustarot2020@gmail.com alebo opäť na tejto spomenutej web stránke, kde máte všetky informácie plus ceny. Nezabudnite, že každé pondelkové ráno na vás čaká krátke video s energiou nového týždňa. A ak cítite, že je čas postarať sa aj o svoje fyzické telo, pozývam vás navštíviť aj stránku jkjanik.com/sk, aby ste to mali hneď v slovenčine, kde sa môžete dozvedieť viac o mojich prírodných produktoch vytvorenými s úctou k prírode, kvalite a vedomej starostlivosti o pokožku. Je to kozmetika, ktorá je medzinárodne ohodnotená. Dokonca v septembri už nám oznámili, že sme vyhrali ďalšie 2 ceny na 2026. Takže máte sa na čo tešiť, sú to skutočne veľmi kvalitné výrobky. Prečítajte si viac a opäť intuitívne sa napojte na to, čo k vám prichádza. Ďakujem vám za vašu dôveru, otvorené srdce a spoločný čas. Prajem vám, aby vám toto výnimočné obdobie prinieslo nový pokoj, novú nádej a odvahu s dôverou vstúpiť do ďalšej kapitoly vášho života a najmä to potešenie. Namaste.